Hello boys and girls, máme tu už part 4 of 6 tohto šialeného závodu. A ideme na to, boys. Boys and grills. A ty to sa kľudni hlavne. Boys s mekým I a grills. Grills. Tak mal som takú strašnú chuť ťa vyhodiť von, ale tak som milá. Lebo ja nie som ako ty. Ja ťa vyhodím von z playlistu. Že sa kľudni. Ja nie som ako ty. Kto sa tu už nekúdni? To má za ten predošlý race. Ale no, tak prvýkrát som vyhral. Ty to inak malo rozpráva, takže mohol by trošku, že pridať na tom. Na voice? No. Ja tu počúvam, o čom sa rozprávate, hádate sa to ako manželia. Well, excuse me. Nie, ďakujem. Nie, ďakujem. No, thanks. Ani nemám istotu, či náhodou nevolám so 40-ročným pedofilom, ktorý má 30 mačiek. Nemám mačku ani jednu, bohužiaľ. Aspoň sa ma nesnažia zabiť. Ale mal som, ale už nemám. Po dobytu nemôžem mačku zebrať. Pet story. Like pre moju mačku, ktorá neviem, kde je momentálne. Maybe she's dead. Ale dúfam, že nie, lebo ja mám mačky rada. Aha, hračky. Velice. Puknite si asky. A ja ich mám rada. Aha. Hej, ty ako robíš, že si vždy tak strašne vpredu o pol minúty? Lebo ja to viem hrať. Ty co robíš tému šéfovi Rockstaru po nocách? To on vždy napíše, tajemstvo. Že ide hrať racy, že po nocách, ale podľa mňa robí niečo inačí. No ja mu chodím čistiť podlahu. Chodím mu tepovať koberce. No však každý tomu hovorí inak. Á, šajze! Tu sa strepal z mapy. Šajze, ich špreche, German. Joj, kto mi píše, oné, na skype. No, lebo si ho nemôžeš vypnúť. No lebo mne väčšinou už nepíše nikto na Skype, lebo tam má ľudí takých, že rozumných. A to Skype ešte niekto dneska používa? Jako, tež sem si nad tým... Oné, hlavu lámala pred pár dňama. Lebo všetci chcú pomieť zrazu Skype, doteraz to mi to nechce, zrazu tu všetci Skype a ja len daj, že a Skype ešte to používa. Teraz frčí Discord, boys. Maybe. Ale aj tak je to tam ako po atomovke, len tak by the way. Akože lepšie, ako keby tam bol spam. No ale aký to má potom význam, keď je tam asi... To ešte nie na Discorde, tak samozrejme v popise máte odkaz, môžete sa pripojiť do mojej verejnej skupiny. Kde to je ako po atomovke, že jedna správa za jednu hodinu. No. A je tam by the way asi 80 ľudí, či koreo, nerátam to. Kúkni na toho geja, co spravil. Ja? Čo som spojil? A jak strieľam z auta normálne ze zbraňu? Normálne chytí zbraň a začne strieľať. Ale tlačítko nejaké, halo? Tak myška práve asi, ne? Práve tak. Ja neviem, ja hrávam na ovládaču, you know. Tak ale nie každý hrá na ovládaču, you know. Tak potom, že prehrávate stále, you know. Aha, hlavne, že taký kamoš, ktorým som hrala, to nehrá na ovládači a vyhráva aj tak. No, tak... Lebo ty to... So, shut up! Ty to tiež nevieš hrať, takže akože... Keď hrajú dvaja, že to nevedia hrať na klávesnici a jeden to vie hrať trošku viacej, tak... Takže asi tak. Ty, nebuď stále taký flamingový dnes, lebo stále máš k niečomu poznámky nejaké. I'm on fire. You are on fire! Ticho, manželi, alebo vás vytrúbim. Ticho, buď, lebo ti pojedem Toyotu podpáliť. Tamten vpredu zestrela na mňa. Ja, bože. Vysajem ti benzín. Čo, budeš cúcať? Jasné. Tak by som ti bol trošku vycúcať, preto som on fire. Hey, stack! Kedy si tu bol, a tak rýchlo? Myslím vycúcať benzín. Z auta. Nie je to, na čo ty myslíš. Každý vie iné cúcať. Dobre, túto tému si necháme na mimo natáčanie. Mám problém. Prečo, diváci si aj toto radi počujú. Počujú, vypozerajú ako takto, okay. Že tu len auto. A zase sa strepem na tom istom mieste, už si robíte ze mňa akože čo? Dobrý deň. Joj, mohol som sa aj ja vybúrať? Jasné. Ako keby som bola dosť pozadu. To vždy vybúráš. Ale už sa stali aj race, kedy som bola prvá. Kedy?
Upor ty ho na videu. And finish line. Finish, boy. Jo. Shit. Si debil. Vidíš, Ogi, teraz som ti dal druhé miesto. Počkaj, ty si ešte nedošiel do finishu, alebo nechápem? Ja som ho odpáril tesne pred cieľom. Aha, ja som druhá, ja, že to sa stalo. No a ty mi ideš do gejov nadávať za... Máme tu ďalší race, 5. zo 6. z tohoto veľkého playlistu. A tentokrát tu mám auto X Proto, komando. Máme Crystal Meth. Ideme... To čo si... Ideme počítať Crystal Meth. Joj, to čo ste tam urobili? Kam? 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 Hlavne preč od Ogi? Skoro od teba. Čo najďalej? Joj, nie. Aha, ja idem nemáš sám, moc dobré auto. Ja som tu forever, hello, naletím z mapy. Toto si všimlo, že mám veľmi dobré auto. To je výborné na rýchlosť, ale... Na čo máte za auto vlastne? Tak lebo ja som vedela, že ideme mapu, kde potrebuje akceleráciu. No. Akceleráciu. Jaký profit na auta je zrazu z teba? Ale ticho tam. Čo je zo mňa? Áno, z teba. Z Ogi. Čo to bolo za kolečko? Kolo mlínske. Pistum F. Tak to je matematika o kryštáloch. Ten rej sa volá Crystal Meth, len aby ste boli v obraze. To tam bolo vidno na začiatku. Aj s tým, že je to 5. race. What the fuck? A vy ste kde, preboha? Čo ti dáva to, čo to ja tu? Som v nejakej trubici. Oj, to čo som spravila teraz, za, nie! Ja som sa úplne vzadu. To sa nehrá. Čo to, ja som celý čas vzadu bola predošlých 4 racy. Aha, ok, ja som asi za tebou. No lebo ja som vyletela. Jom. Flying! Nie, umrem. Nie, žijem, nice. Joj, toto čo je? Á, nie, fidget spinner sa tu bye točí. Bye. Zomri. Not today. Oh, idiota. Not today, not tomorrow. Toto má dve kola? Jo? Vážne si musím vytrpieť ešte raz to, čo som na začiatku, čím som na začiatku prešla. No. Bohužiaľ. Čo si tu do mňa hodilo, ne nejaké raketky? No tie som hodil už asi 5 minút dozadu. Asi 5 sekúnd dozadu, ťažká matika. No, to je Crystal Meth. Ty neháš tu dozadu nejaké raketky, ja som ledva sa tebou stíham a ešte ma tu budeš, oné? No lebo strieľať. Ty to je moc vpredu, tak musím niekoho šikanovať. No však, tak si dobehni neho a šikanuj ho potom. No to sa ľahšie povie. No až ako ty máš hlné hacky, ne? Tak by si to mal dobehnúť rýchlo. Ale čš. Ty to ty suka. Ty to ty... My sa nemáme o čom baviť. Ty ma šikanuješ. On ťa šikanuje? On má psychický depce. Ale nevrav. Áno. Ty to ty na mňa nikdy nečakáš. Prečo by na teba čakal? No. Tak, lebo ja na ňo stále čakám. Počkaj, vy ste išli všetci doľava? Nie, ja som išiel doprava teraz, predtým som šiel. Či počkaj, nie, doľava som šiel teraz, áno. Ale nie. Why, what, a ja že mám u teba konečne pokoj. Á, ahoj. Ale nešikanuj ma. Ja ťa šikanujem? Áno, ty ma kyber šikanuješ. Počkať, ako ťa mohol ty to šikanovať, keď si naľavo ako ja? Tak, lebo on mi dal mínu pred cieľ. No ale ja sa teraz bojím, pretože ty ma opäť tady nejako vyšľaháš. Ja sa ťa vyšvácam. Toto znie, počúvajte, dosť čudne. To ja nemôžem za toto, ona začína. Čo? Ja čo som povedala? Ja som povedala, že vyšľaháš. Na čo to myslíte stále, chlapci? Na jednorožce a dúhy. Tu sa teraz vyšmikujem, jak predtým. Tu yes, sa úplne prosím. Vyšmikujem, jak predtým. Prosím, vydriftuj sa tam. Nie! Yes! Čak, ja to neviem vôbec. Bože môj! Ja nechápem, jak to mám oné urobiť, aby som... Nie, ja tu nedoletím! Yes. Jak sa tam robí, aby som sa tam nevyšmikovala? Musíš to prejsť. Ale jak? Brzdiť, neviem, kde si. Musíš vedieť ovládať auto. Ty to takže hovoríš, že už nemáš míny, hej? Mm-mm. Ty to ma podplatil, len tak by the way. What? On už je prvý. Áno. On ma podplatil, aby som ho nehal vyhrať. Fandím Ogine.
Nie, no, tak to je pekné, že fandíš, ale to aj tak nedal, lebo oheň. Tak pozri sa, ešte sú tam nejaké miny. Taká. Snaha bola. OK, aj tu posledný race za dnes. Za tento playlist, ktorý už točím asi tak hodinu kvôli techniku problém, samozrejme nie na mojej strane. Ale bolo asi 18.24, keď som ti písala, že za 4 minúty sa mi dorenderuje Sonic Mania a bolo 18.38, keď sme začali točiť, takže tichučko. Á, okej, okay, týto snaha bola. Takže tichučko, lebo nahrazím do stromu. To, čo si urobil zasa, bože, ty si normálny? Ja nie. Čakal, to sa nedá strieľať, ne? Aha, dá, mi to nešlo, proč mi to nešlo? Na budúci si zavolám niekoho iného do rejsov. Pomstím ho. Na budúci si vytvorím ja playlist, sama dá si tam svoje pravidlo. Áno. Chceš ma pomstiť? Áno. Ty tam aj ide pomstiť. Neviem, chcem tu pomôcť. Pozri, dávaj si pozor. Ale ja mám nejakú zbraň jednu. Devínku nejakú. No, tak to kudlák. Tak gumy môže strídať s tým maximálne na auta. A jakú potrebujem zbraň na auta? Jakú potrebujem zbraň na auta? Jako na auta? Čo na auta? No aby sa mohla strieľať auta do prdele, ne? Co asi, ty kokos? Proste zeberiem zbraň a robím bum bum, aby autičko vybuchlo, víš, takéto štvorkolesné. Jo, aha, tak to potrebuješ. Jemu to nezapína, on je prasknutý kondom. Nie, ja len rád triggerujem túto pani Ogicu. Však počkaj, v nedelu točíme zase a neozviem sa ti. A teraz mi to budeš akože tu po mne kríkať, hej? Áno. Budeš to na mňa využívať. Áno, lebo to je proste legendary. Legendary Pokémon. Ogi, ty kde si zase v Austrálii? Ja som v Austrii. Jaj. To je dosť rozdiel. A mi nehovor, že ťa niekto odpálil a preto si tak pozadu. Nie, vôbec. Okej, teda. Idem ti veriť. Iba som nabrala po ceste popelnicu, lampu, stenu, plot. Jajo. Ďalšiu lampu, kužel. Ale nevybuchlo asi, hej? Nie. Jaj, tak to je hlavné. Iba v prvom kole ma nejaký chuju odstrelil. That's pretty good to know. Hneď v druhej zatáčke. To tak, oh, šajze. Ja som si nedal Rockstar Editor nahrávať, nebudem mať veci na thumbnail. Ty to prestaň! Čo bolo za zvuk? To... Ty to mal... Alebo nič, nič, radšej family friendly. Na teba chuť. Pane Bože! A... neviem, ak to pokračuje ďalej. Celú ťa chcem. Kúsok po kúsku. Kúsok po kúsku. Celého ťa sežerem. That's some cannibalismus right here. Ale aspoň mi to už neseká, to je pozitívne. That's pretty good. To je také krásne, keď to proste hráte a neseká vám to. No, to je i ten pocit poznám. Ale no prečo si nevybuchol, že ti to buchlo pri nohe? That's what you get, bitch. Ale poďme niekam. Joj, narazila som sa do nejakej stenky. Stenky. Do nejakej stierky. Stenky. Komu tam stierku zase? Stena, stenka, to sa volá, že zdrobnenina. Oni sa s tým tak trápia a ty im to tam zrujnuješ všetko na, na jeden šup. Niekto tam urobiť musí. No ja ti dokážem zrujnovať život jednou bombou. Hey, stack! Každý vie rujnovať niečo iné. Radšej ticho všetci. Na mňa nahnevali. Mohla sem sa otočiť o 360 stupňov na jednom mieste a proste robiť tady úplne že spin? Jak ne, Beyblade? O 720 stupňov. Piu, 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 piu. To? Ja sem ešte není v cíli? OK, čiže v každom výpade, ak sa vám páčilo to video, dajte určite like, napíšte nejaký komentár, dajte odber tomuto idiotovi a týto, neviem, či má nejaký YouTube kanál. Má, ale ten už je mŕtvý. Tak málo ten už je mŕtvý, tomu nedávajte odber. A uvidíme sa u nejaké ďalšie videa, čiže adios. Arrivederci a klikajte zvončeky. Tak dík. Ani sa nerozlúči s nami. Rozlúč sa s nami, lebo ti podpálim Toyotu. Tak nie. Jaj.